Podcast Power. Od myšlienky k poslucháčom. Vítajte späť v našom kurze o podcastoch. Dnes sa ponoríme do fascinujúceho sveta editácie a postprodukcie kľúčových prvkov, ktoré premenia vaše surové nahrávky na profesionálne zvukové alebo videodielo. V súčasnosti sa vďaka technologickému pokroku a nástrojom umelej inteligencie otvárajú nové možnosti, ktoré zjednodušujú a urýchľujú celý proces. Úvod do softvéru. V tejto časti sa zoznámime so softvérom a nástrojmi, ktoré vám umožnia upraviť váš podcast na profesionálnej úrovni. Popri tradičných riešeniach si predstavíme aj moderné AI nástroje, ktoré vám zjednodušia prácu a umožnia dosiahnuť ešte lepšie výsledky. Softvér na audioeditáciu. Začneme s nástrojmi, ktoré vám pomôžu vytvoriť čistý a kvalitný zvuk. Audacity. Tento bezplatný open source program je obľúbený medzi začiatočníkmi aj pokročilými používateľmi. S jeho jednoduchým rozhraním zvládnete odstraňovanie šumu, strih zvuku či pridávanie efektov. GarageBand. Používateľom Apple odporúčame GarageBand. Intuitívny a výkonný nástroj, ktorý zvládne základné aj pokročilé úpravy zvuku. Predpripravené šablóny a jednoduché ovládanie uľahčia prácu každému tvorcovi. Adobe Audition. Ak hľadáte profesionálny nástroj, Adobe Audition je ideálna voľba. Ponúka pokročilé možnosti úprav, ako je precízna práca s jednotlivými časťami nahrávky či aplikácia zložitých efektov. AI nástroje pre audio. Umelá inteligencia dnes prináša revolúciu aj do spracovania zvuku. Descript je viac než len editor zvuku. Umožňuje upravovať nahrávky na základe textového prepisu. Funkcia Overdub vám umožní nahradiť chýbajúce alebo nesprávne slová syntetizovaným hlasom, ktorý znie ako váš. Auphonic automaticky optimalizuje zvukové nahrávky, vyrovnáva hlasitosť, odstraňuje šum a upravuje dynamiku, čo šetrí hodiny práce pri postprodukcii. Adobe Podcast Enhanced Speech. Táto AI služba od Adobe dokáže zmeniť nekvalitné zvukové nahrávky na kryštáľovo čistý zvuk, odstraňuje šum a pridáva hĺbku hlasu. Softvér na videopodcasty. Pre tých, ktorí pracujú s videopodcastmi, odporúčame tieto nástroje. Adobe Premiere Pro. Profesionálny štandard s pokročilými možnosťami úprav, prácou s viacerými kamerami a integráciou AI nástrojov na automatizáciu procesov. Final Cut Pro. Výkonný nástroj pre používateľov Apple, ktorý umožňuje pokročilé strihanie, pridávanie efektov a prácu s farbami. Ideálny pre tých, ktorí hľadajú spoľahlivý a kreatívny softvér. DaVinci Resolve. Bezplatná verzia DaVinci Resolve ponúka pokročilé funkcie na farbenie, strih a postprodukciu. Profesionáli ocenia aj platenú verziu s rozšírenými možnosťami. AI nástroje pre video. Umelá inteligencia dnes pomáha automatizovať a zlepšovať procesy vo videoeditácii. Runway ML. Tento AI nástroj umožňuje jednoduché odstraňovanie pozadia, generovanie vizuálnych efektov a dokonca úpravy videí na základe textových inštrukcií. Topaz Video Enhance AI. Topaz je ideálny na zvýšenie kvality starých alebo nízkokvalitných videí. Využíva AI na zlepšenie rozlíšenia, redukciu šumu a ostrenie obrazu. Adobe Sensei. Súčasť balíka Adobe Sensei automatizuje procesy vo videách, od automatického vyhľadania scén až po inteligentnú stabilizáciu obrazu. Každý z týchto nástrojov má svoje výhody a je vhodný pre rôzne typy projektov. Pri výbere zvážte svoje potreby, úroveň skúseností a rozpočet. S dobrým softvérom v rukách sa váš podcast dostane na úplne novú úroveň.
Ak sa vám náš kurz Podcast Power páči, budeme veľmi radi, ak nás podporíte lajkom, odberom alebo zdieľaním. Každá podpora nám pomáha tvoriť ďalší hodnotný obsah. Ďakujeme, že ste s nami. Základy editácie. Editácia je kľúčovou časťou tvorby podcastov, ktorá posúva vaše nahrávky na profesionálnu úroveň. Pri úprave je dôležité sústrediť sa na detaily, ktoré zlepšia zážitok poslucháča alebo diváka. Pozrime sa na základné techniky editácie a na to, ako môžete využiť moderné technológie na zjednodušenie procesu. Základné techniky pre audio editáciu. Pri práci so zvukom odporúčame osvojiť si tieto postupy. Orezávanie. Odstráňte nežiaduce časti nahrávky, ako sú pauzy, nečakané zvuky alebo chyby. Tým zabezpečíte plynulý a profesionálny zvuk. Rozdelenie klipov. Ak máte dlhú nahrávku, rozdelte ju na menšie, prehľadnejšie časti. To uľahčí prácu pri ďalšej úprave a umožní jednoduchšie pridávanie efektov. Crossfade. Prechod medzi jednotlivými klipmi je kľúčový pre plynulý tok zvuku. Použite funkciu Crossfade, aby ste predišli náhlym zmenám a dosiahli profesionálny výsledok. Normalizácia. Aby bola hlasitosť konzistentná v celej epizóde, použite normalizáciu. Táto technika vyrovná rozdiely v hlasitosti a zabezpečí príjemný poslucháčsky zážitok. Základné techniky pre videopodcasty. Pri práci s videom sú okrem zvuku dôležité aj vizuálne prvky. Synchronizácia audia a videa. Zabezpečte dokonalé zosúladenie obrazu a zvuku. Dobre synchronizované video pôsobí profesionálne a zlepšuje celkový dojem. Strihanie záberov. Použite rôzne uhly kamery, aby ste zvýšili dynamiku a udržali pozornosť diváka. Strihanie tiež umožňuje odstrániť nežiaduce časti alebo zvýrazniť kľúčové momenty. Využitie AI pri editácii. Umelá inteligencia dokáže zjednodušiť a urýchliť mnohé z týchto procesov. Pozrime sa na niektoré užitočné aplikácie. Automatické odstraňovanie pauz. AI nástroje, ako je Descript, dokážu automaticky identifikovať a odstrániť neželané pauzy alebo zábery, kde nie je žiadny zvuk. Tým šetríte čas a zlepšujete plynulosť obsahu. Synchronizácia zvuku s videom. Moderné softvéry, ako Adobe Premiere Pro s podporou AI, dokážu automaticky zosúladiť zvuk a obraz, čím eliminujú manuálnu prácu a zvyšujú efektivitu. Inteligentná úprava záberov. AI dokáže analyzovať obsah a navrhovať optimálne strihy, či dokonca meniť poradie klipov tak, aby zlepšila tok videa. Nezáleží na tom, či práve začínate alebo ste skúsený tvorca. Tieto základné techniky editácie vám pomôžu vytvoriť obsah, ktorý bude pôsobiť profesionálne. S využitím moderných AI nástrojov navyše môžete svoju prácu zjednodušiť a dosiahnuť špičkové výsledky oveľa rýchlejšie. Čistenie zvuku a optimalizácia obrazu. Kvalitný zvuk je základom úspechu každého podcastu. Rovnako dôležité sú však aj vizuálne prvky pri videopodcastoch. Moderné nástroje využívajúce umelú inteligenciu vám umožnia dosiahnuť profesionálnu kvalitu zvuku a obrazu s minimálnym úsilím. Čistenie zvuku pomocou AI. Čistý a vyvážený zvuk je kľúčom k tomu, aby poslucháči zostali zaujatí. Tu sú hlavné techniky a nástroje, ktoré môžete využiť. Odstránenie šumu. Nahrávky často obsahujú nežiaduce šumy, ako je bzučanie, šum ventilátora alebo ruchy v pozadí. AI nástroje ako Isotope RX dokážu tieto zvuky automaticky odstrániť, čím dosiahnete čistý a profesionálny zvuk. Ekvalizácia EQ. Správna ekvalizácia zvýrazní dôležité frekvencie vášho hlasu a eliminuje rušivé tóny.
AI software dokáže analyzovať vašu nahrávku a navrhnúť optimálne nastavenia, čo šetrí čas a zlepšuje kvalitu zvuku. Kompresia. Vyrovnávanie dynamiky je dôležité, aby poslucháči nemuseli neustále meniť hlasitosť. Inteligentné kompresory, ako tie v Adobe Audition, automaticky upravia hlasitostné rozdiely a zaistia konzistentný zvuk. De-essing. AI nástroje efektívne eliminujú sykavky a ostré zvuky, ktoré môžu byť nepríjemné pre poslucháča. Táto funkcia je ideálna na vyváženie výslovnosti pri nahrávaní podcastov. Optimalizácia obrazu pre videopodcasty. Pri videopodcastoch je dôležité zabezpečiť nielen čistý zvuk, ale aj vizuálnu kvalitu. Tu sú dva základné procesy, ktoré vám AI môže uľahčiť. Korekcia farieb. Správne farby dodávajú videu profesionálny vzhľad. Software ako DaVinci Resolve využíva AI na analýzu a automatickú úpravu farieb, čím vám umožňuje dosiahnuť prirodzený a esteticky príťažlivý obraz. Stabilizácia obrazu. Ak ste natáčali s ručnou kamerou, stabilizácia obrazu je kľúčová. AI nástroje dokážu automaticky odstrániť trasenie kamery, takže výsledné video pôsobí plynule a profesionálne. Využitie AI nástrojov pri čistení zvuku a optimalizácii obrazu výrazne zjednodušuje proces postprodukcie a zároveň zvyšuje kvalitu výsledného produktu. Čistý zvuk a upravený obraz sú základom toho, aby váš podcast zaujal a udržal si poslucháčov aj divákov. Pridávanie hudby a zvukových efektov. Hudba a zvukové efekty sú jedinečným nástrojom na vylepšenie vášho podcastu. Dokážu zvýrazniť emócie, vytvoriť atmosféru a spraviť váš obsah nezabudnutelným. Aby ste dosiahli profesionálny výsledok, je dôležité správne vybrať a použiť zvukové prvky. Hlavné typy hudby a ich využitie. Hudba by mala byť integrovaná tak, aby podporila obsah, no neprebíjala hlas či hlavné posolstvo. Tu sú základné typy hudby a ich funkcia v podcaste. Úvodná a záverečná zvučka. Vaša úvodná a záverečná zvučka sú zvukovou značkou vášho podcastu. Mali by byť krátke, zapamätateľné a odrážať štýl vášho obsahu. Pomôžu vytvoriť profesionálny dojem a rozpoznateľnú identitu, ktorú si poslucháči spoja práve s vašim podcastom. Prechodová hudba. Prechody medzi rôznymi segmentmi epizódy môžu byť plynulé a zrozumiteľné vďaka krátkej prechodovej hudbe. Tento prvok slúži na udržanie kontinuity a zároveň poskytuje poslucháčom jasné signály, že sa presúvate k ďalšej časti. Podkladová hudba. Jemná hudba v pozadí môže pridať emocionálny rozmer k dôležitým momentom. Používajte ju opatrne, aby nenarušila hlavný obsah. Jej cieľom je podporiť náladu, nie odvádzať pozornosť. Zvukové efekty. Dobre zvolené zvukové efekty môžu obohatiť váš podcast. Či už ide o simuláciu prostredia, zvýraznenie humoru alebo dodanie dramatického efektu, zvuky dokážu vytvoriť jedinečnú atmosféru a pridať vášmu obsahu dynamiku. Dôležitosť licencovanej hudby. Ak pridávate hudbu alebo zvukové efekty do svojho podcastu, je nevyhnutné zabezpečiť, aby ste používali legálny obsah. To znamená, že by ste mali využívať hudbu s licenciou, ktorá umožňuje jej použitie vo vašich projektoch. Tu sú niektoré spoľahlivé zdroje. Epidemic Sound. Široká knižnica kvalitnej hudby a efektov s jednoduchou licenciou pre kreatívcov. Artlist.io. Prémiová platforma ponúkajúca hudbu a zvukové efekty na profesionálnej úrovni. Free Music Archive. Bezplatné zdroje hudby, ktoré môžete legálne použiť vo svojich projektoch, no vždy si overte podmienky použitia. Tipy na výber hudby a efektov.
Zohľadnite tému a náladu podcastu. Hudba a efekty by mali podporovať tón a obsah epizódy. Dbajte na konzistenciu, používajte rovnakú zvučku a štýl hudby v každej epizóde, aby ste budovali rozpoznateľnú značku. Testujte hlasitosť. Podkladová hudba by nemala prekrývať hlas. Nastavte ju tak, aby doplňala obsah a neodvádzala pozornosť. Vyhýbajte sa rušivým prvkom. Príliš hlasné alebo neadekvátne efekty môžu pôsobiť rušivo. Vyberajte jemné a zladené zvuky. Správne použitie hudby a zvukových efektov môže váš podcast povýšiť na novú úroveň. Vďaka nim bude váš obsah pôsobiť profesionálne, dynamicky a zapamätateľne. Nezabúdajte však na legálnosť použitých zvukov a vždy sa snažte, aby zvukové prvky podporovali, nie narúšali hlavný obsah. Pokročilé techniky. Pokročilé techniky postprodukcie otvárajú nové možnosti pre tvorbu profesionálneho a atraktívneho obsahu. Tieto metódy nielen zlepšujú kvalitu výsledku, ale aj šetria váš čas a umožňujú efektívnejšie pracovať. Pre audio podcasty multitrack editing. Práca s viacerými zvukovými stopami je nevyhnutná pri zložitejších projektoch. Umožňuje vám samostatne upravovať jednotlivé zvukové prvky, ako sú hlasy hostí, podkladová hudba či efekty. Táto technika vám dáva kontrolu nad každým detailom výsledného mixu. Automatizácia. Automatizácia je obrovskou výhodou pri postprodukcii. Umožňuje nastaviť automatické zmeny hlasitosti, aplikovať efekty alebo plynulé prechody bez nutnosti manuálneho zásahu. Napríklad môžete nastaviť, aby sa podkladová hudba automaticky stíšila, keď začnete hovoriť. Batch processing. Tento nástroj je mimoriadne užitočný pri práci na viacerých epizódach naraz. Umožňuje aplikovať rovnaké úpravy, ako je odstránenie šumu, normalizácia hlasitosti alebo ekvalizácia na celé série nahrávok. Tento prístup šetrí čas a zaručuje konzistenciu v celom podcaste. Pre videopodcasty Chroma Key. Chroma Key, známe ako zelené alebo modré plátno, umožňuje pridávať špeciálne efekty alebo meniť pozadie. Táto technika je ideálna pre videopodcasty, kde chcete vytvoriť vizuálne atraktívne prostredie alebo prezentovať dodatočné informácie, ako sú grafy či obrázky. Motion graphics. Dynamické titulky, animácie a vizuálne prvky sú skvelým spôsobom, ako zatraktívniť váš obsah. Motion graphics môžu zahŕňať pútavé prechody, zobrazenie mena hostia alebo animované ikony na zvýraznenie kľúčových bodov diskusie. Využitie umelej inteligencie v pokročilých technikách. Umelá inteligencia posúva hranice postprodukcie na úplne novú úroveň. Automatizovaný strih. AI nástroje dokážu analyzovať nahrávky a automaticky odstrániť neželané pauzy, chyby či šumy. Pre videopodcasty môžu tieto nástroje automaticky vybrať najlepšie zábery na základe kvality obrazu alebo obsahu. Generovanie grafiky a titulkov. S podporou AI môžete automaticky generovať dynamické titulky alebo grafiku priamo na základe obsahu epizódy. Tieto nástroje dokážu prepisovať hovorený text do titulkov alebo vytvárať vizuálne prvky, ktoré doplňajú váš obsah. Zlepšovanie obrazu a zvuku. Moderné AI softvéry umožňujú automatickú stabilizáciu obrazu, odstránenie šumu z pozadia alebo dokonca zmenu osvetlenia vo videu pre lepšiu kvalitu. Pokročilé techniky postprodukcie, podporené umelou inteligenciou, ponúkajú obrovské možnosti na zvýšenie kvality vášho podcastu. Či už ide o detailné úpravy zvuku, dynamické videoefekty alebo automatizáciu procesu, tieto nástroje vám umožnia vytvoriť obsah, ktorý vynikne a osloví vaše publikum. Nezabudnite experimentovať a využiť tieto technológie naplno.
Editácia a postprodukcia sú dnes rýchlejšie a dostupnejšie vďaka umelej inteligencii a moderným nástrojom. Experimentujte s rôznymi technikami, buďte kreatívni a pamätajte, že každou ďalšou epizódou sa zlepšíte. V ďalšej časti sa pozrieme na publikovanie a propagáciu vášho podcastu. Dovtedy šťastné editovanie. Learning made fun and so much more. Podcasting tips and tricks galore. Stories and knowledge we all adore. Set up your mic, adjust the sound. Create a show that's world-renowned. Edit and publish, make it profound. Share your voice, let it resound. Podcast power in your hand. Broadcast dreams and take a stand. Turn up the volume across the land. Join the wave, it's oh so grand. Finding your niche is half the fight. Your truth with all your might. Audience growing day and night. Shining bright like city lights. Content is king, ad breaks are gold. Stay consistent, be bold and bold. Listeners come and stories unfold. You've got the gift, so I've been told. Podcast power in your hand. Broadcast dreams and take a stand. Turn up the volume across the land. Join the wave, it's oh so grand.